Čauko, čauko. Túto kategóriu som nazval Ako vybrať nahrávacie štúdio. Rád by som vám povedal podľa mňa také hinty alebo míľniky, ktorými by ste sa mohli uberať, ak si vyberáte napríklad svoje prvé nahrávacie štúdio. Určite mnohí z vás vyberajú štúdio podľa ceny. Niektoré tie štúdia to majú na stránkach svojich napísané, niektoré nie. Išiel by som možno cestou, že osobné návštevy daného štúdia a následne dohodnutia sa. Väčšina štúdií určite bude naklonená, ak môže pomôcť nejakým mladým kapelám a jednoducho vidia, že aké majú možnosti a určite nájdete nejaký spoločný kompromis. Je to oveľa lepšie, ako keby ste si písali len mail a dobrý deň, prosím si cenovú ponuku a potom ďalší váš mail a nedalo by sa zdať nejaká akcia, tak to by mňa samotného dosť podľa mňa naštvalo a je to dosť také nedobré. Osobne, ak si sadnete s daným človekom, ktorý má na starosti štúdio a budú tam nejaké vzájomné sympatie, tak obidvaja budete spokojní s výsledkom a vás niekam posunie to štúdio a ten človek zase môže posunúť vás. Pokiaľ si nesadnete, ale tvrdo si pôjdete po nejakej dobrej cene, nebude spokojný ani štúdio, ani vy. Čiže toto je docela taká citlivá záležitosť, že ako vyberať štúdio podľa ceny. Asi by som išiel touto cestou osobnej návštevy a uvidíte potom vy sami, aký budete mať z toho dojem. Dosť dobrou záležitosťou je aj samotná vzdialenosť štúdia od vás, kde sa práve nachádzate, kde fungujete. V dnešnej dobe je docela náročné už len to dohodnúť sa na skúške, dokonca ľudia z jedného mesta, čo mi príde teda nepochopiteľné, ale zažívam to často a počúvam o tom, že tí ľudia majú problém sa stretnúť, aj keď žijú v nejakom malom tisícovom meste, takže aj to pre niekoho môže byť komplikácie, vzdialenosť štúdia, prípadne nejaké ubytovanie a toto celkom dosť narastie aj na cestovnom aj na ubytovacom, ale pokiaľ ste skromní a vyšli by ste tam napríklad vlakom, čisto s nejakými akustickými gitarami a prespíte v karimatke, tak dá sa samozrejme to a tým pádom ušetríte možno a môžete si dopriať o to lepší zvuk. Čo ma ešte tak napadá, je rozhodne človek, osoba, ktorá má buď to nahráva, alebo vlastní, alebo ktorá je tam po celý čas s vami, môžeme ho nazvať aj producent. Toto mňa osobne vždycky zaujímalo najviac. Fakt, že ak by som ja išiel nahrávať CDčko, mňa až tak veľmi nezaujíma ten equipment, aký má, ani tie okolité veci. Mňa by zaujímalo to, čo s tým človekom zažijem. Prečo? Pretože jednak sa tam ja budem brutálne dobre cítiť, bude mi to sympatické, tomu človeku môžem veriť. Vy keď niečo nahrávate, vy v podstate sa otvárate tomu človeku, ktorý vás napríklad v živote nepočul, je vám to blbé, je vám to trapné a to tam všetko je cítiť, to je vibrácia, ktorá tam jednoducho je nasiaknutá v tom, pokiaľ si nesadnete s tým zvukárom alebo človekom, je zle. To tam všetko je, napriek tomu, že to môže byť dobrý zvuk, vyvážené, úžasné, dokonalé, ale myslím si, že to nebude úspešné. Takže ja by som dal návrh toho celého rozhodne človeka, ktorý bude s vami spolupracovať. Je to najdôležitejšie podľa mňa, taká tá ľudská stránka veci. Vybavenie, čo sa týka štúdií, tak možno je medzi vami niekto fajnšmeker, ktorý si potrpí na nejaké efekty a kompresory a toto. Záleží na vás. Aké toto podľa vás to pravé môže byť, ale čo ak budete vystupovať naživo, nebudú tam tie kompresory ani tie dokonalé zvuky, možno že vás to práve potopí. Čo sa týka hudobného štýlu, tak na to by som si dával takisto veľký pozor. Ak hráte nejakú elektronickú muziku, tak asi ťažko budete navštevovať nejaké štúdio Slovenského rozhlasu alebo symfonického orchestru, čiže toto si treba dosť dobre vyladiť. To vlastne súvisí celé s tým človekom. Pokiaľ ho poznáte už predtým, to je vynikajúce. On pozná vás,
určite sa ľahšie spolu nejak zomknete, dáte dohromady a zvukovo aj štýlovo si sadnete najdôležitejšie. Ideálne, ak ten človek má nejakú kapelu, ktorá je príbuzná vám, tak on pozná vaše postupy, ich postupy. Určite veľmi dobrá voľba. Zase vysoká laťka. Tú cenu by som dával až úplne niekde naposledy, alebo to vybavenie. Vážne, aj z nejakých takých lacnejších výbavných štúdií sa dá vymakať veľmi príjemný zvuk. Hlavne tá radosť a tá živolnosť. Aspoň ja si ju dávam na vysokú laťku oproti nejakému super presnému a špičkovému tomuto. Ja mám rád tú živolnosť a tú iskru, lebo dneska je toľko robotickej muziky, toľko umelej, vyšpičkovanej, že toto asi není cesta podľa mňa. Dneska je cesta hovoriť pravdu, dávať ľuďom to, aký ste a nie ako hrajú nejaké mašiny za vás. Asi tak. Ja by som išiel týmto smerom. Naozaj si môžete dávať bacha aj na odporúčania, pokiaľ vám 10 kapiel povie, že wow, tu sme nahrávali, tu je to skvelé, tak môžete aj týmto smerom sa štelovať. No ale pozor! Vám dá napríklad 10 kapiel odporúčaní na jedno štúdio. Výborne. Máte budget, všetko v poriadku, aj dobrú aparatúru a tak ďalej. Nacvičíte si to. No a čo ďalej? Všetky tých 10 kapiel bude znieť veľmi podobne. To znamená, že ten rukopis toho štúdia tam bude. A je otázka, chcete toto? Chcete, aby ste boli produkciou nejakého štúdia, ktoré momentálne letí a chcete mať tento zvuk? My keď sme nahrávali pred nejakými 10 rokmi v jednom štúdiu, kde nahrávali Slíže, Iné Café, Gladiátor, UKND, Smatanova a všetky takéto populárne žánre, tak populárne kapely v nejakom podobnom žánri, tak rytmičák znel rovnako, kopák znel rovnako. Človek, ktorý bol hlavným producentom toho štúdia, boli tam podobné gitarové linky. Zase, ako možno, že pokiaľ by ste našli nejaké štúdio, ktoré chcete, že wow, my chceme znieť ako ja neviem kto, OK, tak možno, že to je pre vás toto, lenže že to správne, ale už zase máte niečo podobné, čo majú ostatní. Išiel by som skôr do tej originality. Dneska asi najviac by som do toho dával. Dávajte si ešte bacha na to, že ako zniete naživo a ako zniete v štúdiu. Veľmi veľa kapiel sa dá zlákať tým, že si dajú svoju gitaru do nejakého preampu, ktorý má nenormálny zvuk, úplne až šialene dobrý. Dojdete do klubu, dojde na vás 20 kamarátov vašich a vy začnete hrať, máte bicie za 500 €, čineli za ďalších 500 €, ale na nahrávke máte bicie naťukané, ja neviem, z metaliky, takže zle. Ja to teda aspoň neuznávam, že to je klamstvo toho poslucháča, ale vy sami sa strápnete pred tými ľuďmi, že nabušíte tú nahrávku jak blázon a potom dojdete turné po Slovensku, ktoré navštíví tak 200 ľudí v 10 mestách a budú vidieť, že že toto je tá kapela, čo je na CD-čku. Čiže zase bacha na to, že čo dávate na to CD-čko, že ako to cca znie. Takže ja by som išiel formou originality a takej tej živolnosti, ľudskosti, ale áno, o tom. Toľko odo mňa, verím, že vám to pomohlo. Ak by ste mali nejakú otázku, napíšte, zavolajte. Všetko dobré.